toto bude o mne, toto bude o mne. No nazdar, volajú ma Lukáš, keď o tebe píšem texty, tak iba fňukáš. Niektoré sú čistá katastrofa, pri iných bolí ťa každá strofa. No nesom vždy jak Boris Filan, niektorí tvrdia, že pijam, aj keď alkoholu holdujem, s neresťami bojujem. Snáď už som sa poučil, keď na draty som sa vozil, Fizel mi v base naložil, nič čo by som neprežil. Roky robím v korporáte, som pre nich jak na špagáte, dovolenky neberem, PNku vždy oželem. Keď treba dom opraviť, porobím čo viem spraviť, natiahnem aj elektriku, netreba robiť paniku. Občas keď si vypijem, niekoho aj vybijem, väčšinou však vždy prehrám, na siláka sa len hrám. V robote sa iba nudím, tak jebnuté texty tvorím, ale vždy to je real story, nepoviem ti za to sorry. Keď dozrejú papriky, zavarím poháriky, aj keď jedlo dobré je, chce to niečo štiplavé. Keď stúpaš na otlaky, vyťahujem tesaky, dostaneš z nich besnotu, jeden tam je, jeden tu. Čo viac tomu povedať, netreba to preháňať, keď ma niečo napadne, do veršu to zaspadne. Toto bolo o mne, o mne, o mne.